že na vás trošku doľahol ten komerčný tlak Vianoc, toho, čo je vôkol. Ja mám normálne chuť ísť niekde preč, počúvať, ako padá sneh, ako fúka vietor. A tak som zašiel do Mikuláša, kde bolo na letisku veselo. Napadol sneh, chlapčiska sa šmýkajú zo strany na stranu a dostal som sa do prostredia, ktoré je veľmi také priateľské, také otvorené. Zadný náhon, otvorené okná, vôbec im neprekáža ani prievan. Možno si dávate otázku, čo tu robím s Passatom, ktorý má automatickú prevodovku, nevypínateľné ESP, elektronickú ročnú brzdu. Dá sa tu vôbec zabaviť? Ja vám chcem ukázať na Passate 8. generácii niečo, čo ma zaujalo. Viac ako inteligentný displej namiesto klasických budíkov. Zovšadiaľ budú na vás rozprávať, čo všetko je na Passate nové. Ale čo tu vlastne môže byť iné? Na aute, z ktorého vyrobili 22 miliónov kusov a je bestsellerom svojej triedy. Tu v podstate má byť všetko po starom, akurát lepšie. A z toho lepšieho ma najviac zaujal podvozok. Ako sa správa. Teraz pôjdeme po letisku, kde je veľmi zlý povrch. Na mydlo ušmíkaný sneh, hrbolce z toho porobené. A ja som nezažil auto strednej triedy, ktoré by s ESP-čkom takto pekne reagovalo na vedenie stopy. Toto nie je žiadna štvorkolka, ktorá by mala aktívny zadný diferenciál na zatáčanie. A ja som sem prišiel skúšať, ako koriguje Passat nedotáčavosť. Zatáčam. Ja som myslel, že toto už je nezvládnutelné a to auto zahlo. To nahodí normálne pretáčavý šmík bez toho, aby som ja niečo robil. Ten problém, ktorý tu bol predtým s ESP-čkami, s nedotáčavým správaním, Passat absolútne odstránil. Jazdil som s ním aj na asfalte. Spočiatku sa vám to auto zdá také tvrdé, nemecké, o ničom, ale keď mu pritlačíte pedál na podlahu, tak funguje absolútne parádne. A teraz aha, zatáčam. To ide nádherným bočným šmykom a ja som sa trafil do tej uličky. Fakt ani to jazdia na ručnej brzde. Ja ju mám elektronickú a vôbec ju nepotrebujem. Toto je asi najlepšie fungujúce ESP, aké som kedy zažil. Mali sme v pláne robiť nejaké veľké video, krásne zábery. Na to ešte príde. Ja s Passatom si užívam to, čo ma na ňom baví najviac. Viete, niekedy mám taký pocit, že ako by tie autá cítili. Ten Passat cítil, že musí nájsť niečo, s čím ma dostane. A on ma absolútne dostal jazdou na snehu. Ja žiarím. Počúvajte chalani, toto je najlepšie ESPčko na svete. Mám tu elektronickú ručnú brzdu, predokolka, všetko je zapnuté. No. A vidíš, ako to chodí, že normálne to zadkom. Ja zatočím, nedotáčavo ide. To nie je 4x4? Vôbec, to nie je žiadne 4x4. My sme si mysleli, že to je štvorkolka, keď to tak lieta. No hýbajte, preveziem vás. No. Ale sa to úplne inak chová, ty kokos. Úplne, pozri, zahnem, šmíka to. Ešte som aj skoro, hej, ešte som to aj skoro zahol. Mňa sa preto nezdalo, že ručnú vôbec neťaháte do zakrutí. No. No a pritom ten povrch aj taký, to skoro nebrzdí, hej? No veď práve. To nebrzdí. Ja, keď stočí, tak už ide auto ako chce. No a pozri, teraz zahnem. Všimáš, ako to ide do tej zakrutí? Ja už by som bol volať aj, viete, že...